Viek veľké. Vajko. Je väčšie celé toto. Chleba. Ešte väčšie celý tanier. Pozri. Tu začína tanier. Tu začína. Fú, ja som že aký hladný. Zomrem. To zabíde. Tu mám toto krabice, toto je tu. A tu je tiramisové. Celá krabica bola za 2 € v Lidli. Tak už striekam, pravím. Spravím edit, čalený. Bum. Točejšon. Teraz. Mám piči. Toto. Čo robí? Kickflip. Prídem. Počkaj, to tak sa nedá. 1 second, my nigga, 1 second. Tak to spravím. Ja teraz, vidíš, že toto, obraz fotku. Dobre. Do piči! No. Vidíš? Dobre. Mám piči. Čo tam je? Jaký neger? Kde? Tu dám ten olej. Ale ja vlastne nemôžem jesť rybu. Však ja nemôžem jesť rybu. Lebo dneska mi hovoria, že žiadne morské plody. Hej. Do piči. Olej. Zobereme kus soli, 1 little bit. 1 little bit. Toto víš, čo je? Ja neviem. Dneska sme boli u doktorky a mama tam proste vidí taký krik zasadený, či čo. A že berem domov a tam kvetinači také random zdechnuté kvety sú. A ona, že berem domov. Takže ryba, hej. Tam na chleba. Bum. Tu. Prázdne. Toto dám do koša. A oni to musím dať túto umývadla. Strieka to. Pre Boha. Kľud! Čo sa stalo? Je skriňu vyplo. Komár tu lieta. Čo je toto tu? Počkaj. To sú také lieky na ukludňovanie, či čo? A mňa oco proste skamol, minule mi hovoril také lentilky, také hnedé lentilky, že to sú také dobré na spanie. Ale to boli, že vraj také, že dobré na spanie, ale keď si ich zobral 5 hodiny predtým, jak si išiel spať. Raz si to mojej sprche. Ja neviem, raz si to mojej sprche. Hej, budem jak Martin Biro, spomalený do 20-ky. Ale ty si Braňo Mojsej. Poď tu mám taký ovládač. A ten ovládač, pozeraj, ti ukážem, aký šalený je. Pozeraj. Máš ovládač, hej, prídeš. Normálny ovládač. Potom prídeš, počkaj. Počkaj, nie je normálny. Uvidíš. Toto je, že surprise efekt, čierne. Bum! Tu ti píše mostly powerful, swing, také porno mod, či čo. Že by ti potom fúkalo na vajca. Ukážem všetky, aké lieky som dostal, hej. Dobre. Tu je Paravit. To je také mikrobiologické, čo tam píše?
rovnováhu v tele, podporuje prirodzené funkcie tela, pečenie, obličie, cirkve a neviem čo. Mám piči. Pečeň. Normálnej činnosti, proste pečenie, že by tam mal všetky tie oleje, všetko možné. Máš tu gotovú kolu, Karel Gott vymyslel originál, z takých kvetov zelených. Tu píše, to Karel Gott osobne si dával do mozgu cievy systém všade. Všade, návod použite 3-krát denne pred jedlom, 9 kapí do malého množstva vody a vypiť. Potom máš tu Fin Candy Cups. Toto je festové napísané. Výživkový doplnok, čo tam píše, zloženie, hovädzia želatina. Čo deje? Však som núkal v liste. Posledný čo? Hej, mother. Ty kokos, také veľké. Nemám toto šálen také veľké uhorky. A tu mám asi. Počujem, že som tu dneska vlasy dačo strčil. Také obrovské, že som strčil. Čo tam je? Chicky Chen? Dostal šiten. Napadol ma vysávač. Originál. A čo si šalený? Jak Darius, minulé som videl video. On bol na bazéne. Čo ti poviem? On bol na bazéne. On tam plaval. Proste na chrbte plaval. Každé 5 sekúnd bolo ticho a začal vrieskať na celé toto palísko. A tam také dedové píkuje začali vrieskať tam veľa neho. A potom... To čo je? Á, nič, to je do vysávaču. Ježiš, čo to je? Tu nič, že máme dať čo fajné na piti. To je pivo. Tam je pivo. Čo? Hej. Tak to pivo dám do chladničky, si dám rajec. Protože ti ukážem. Vidíš tu, nie? To je mikrovlnka. A tu predtým bolo také železo, čo tu si dával nuka. Aby si mal, že by ti lepšie zohrialo. A ja som to železo položil tu. A ono tam tak je úplne dole spadlo, nemyde ani pod chladničku. Tak ale ty môžeš vyťahnuť aspoň, ja to mám tak, že ja to nevyťahnem, kvôli tomu, že tam je celá linka spojená s tým. Ja mám celé, dobre, prečo som tu ja? Ja mám celé toto je spojené s tým, a keď to chceme premalovať, my to musíme celé nabok preč dať. Aj s tou mod.